YTB. Krásny dobrý deň, Banská Bystrica ešte raz. Čo kričíte pre Boha živého? Vítame aj každého, kto sleduje dnešný stream a kdekoľvek sa nachádza. My sa nachádzame v Banskej Bystrici, je tu neskutočne veľa mladých ľudí. Pán kameraman, ukážte. Zakývajte svojim kamarátom na YouTube. Okrem toho, že sme tu dnes takto osobne, tak nás sledujú aj tisícky divákov práve doma za svojimi počítačmi, za YouTubeom. Priatelia, kto ste hore, poďte dole k nám, nech sme tu bližšie pri sebe. A ja by som chcel menovite privítať medzi nami človeka, ktorého kanál sa volá, že TJTN Matúš. Matúcem! Sadni! Môžeš si vybrať miesto. Ja tu mám taký nepríjemný zvuk, pán zvukár, ak sa to dá nejako vyštelovať. Druhého človeka, ktorého by som si rád pozval sem ku nám na pódium, na YTB pódium, bude človek, ktorého kanál, a ktorý si sám hovorí Vydrel! Veľký potlesk pre Vydrel! To nie je. Vydrel, poď desi! Vydrel! Prišiel aj Vydrel. Takže to je všetko. Či nie? Tretieho človeka, ktorého by som si rád sem pozval, bude také malé prekvapenie. A jeho kanál sa volá Vláďa Videos. Vláďa, poď sem! Vláďa Videos je tu. Koho by sme si ešte zavolali sem na pódium? Expo tu nie je. Môže sa prísť aj Klepeto? Zavolajte Klepeto! Exploite, priatelia! Ale pozor, to nie je všetko, priatelia. Oni si už sadli a veľmi sympatickú mladú fashion blogerku pre všetky dievčatá radí veľmi dobré veci. Moma Horňáková, Moma, poď k nám! Vítaj, veľký potlesk, Moma! Bože, to čo má v ruke? Ešte raz celý potlesk pre celý tým YTB rádia. Exploiter, Matúš. Ozaj, idú vám mikrofóny? It's a prank? It's a prank? Haló? A? Tak pozdravte aj vy ľudí. Rádio YouTube s Y. Explo za mikrofónom. Vítajte, priatelia. Ako som spomínal, dnes je to akcia, pri ktorej môžete dostať aj podpisy a môžete sa aj vyfotografovať, stretnúť so svojimi idolmi, aj s Klepetom napríklad. Ale môžete aj získať naše oficiálne trička tam vo fanshope. Priatelia, kto má záujem byť youtuberom, ruku hore? Kto chce
chce byť youtuber? Aj to. Vítajte ešte raz všetci tu u nás. Explo. Ahoj. Dobrý deň. Pozdrav všetkých svojich ľudí, ktorí sú tu. Hej, zdravím všetkých, ktorí sem prišli kvôli mňa a kvôli Klepetovi. Ďakujem. Ďakujeme aj my. Moment, já jsem vás ještě tak dost neslyšel, takže musíte být fakt slyšet. Ještě jednou. 3, 2, 1, teď! Boli ste niekedy na nejakom koncerte, kde toto niekto robil? Ja spadol som, tak teraz ma musíte držať. A všichni si dejte mobily dolů, jo? Nebudeme ručit za žádný škody. Všichni mobily dolů, budeme to mít natočený. Jo? To vážne? Improvizácia, hej? Hej, ja sa sem postavím, ale skúsime, ako ďaleko ma budete posúvať na rukách tak, aby som si nezlomil väz. Ale pozor, už padá. Prosíme vrátit exportéra na stage. Priatelia, ak ste si nás práve naladili a sledujete nás cez YouTube live stream, tak vedzte, že vysielame naživo z Banskej Bystrice, z obchodného domu Európa. A toľkoto krásnych, skvelých ľudí sa práve nachádza. Posledné 3 mená, že máme tu. Terry Britson, Nici Tunderovú. Toto je fakt zhád. Môžete mutovať, že tu nie ste, ale každopádne momentálne prebieha autogramiáda a fočenie s našimi youtubermi, tak nás sledujete aj naďalej. Momentálne sa nachádzam na hlavnom pódiu v Európe, v Banskej Bystrici. Poďte sa pozrieť na našich youtuberov, ako to vyzerá v tejto chvíli. Ahojte na livestream! Priatelia, ahoj na livestream! Čau! Toto je livestream. Prepnite to video. To nie je video na... Ja to prepnú nejako, až to pôjde. Já bych to nechal. Takto to vyzerá, priatelia, tu na mieste. Mali by ste byť s nami. Toto sú najlepší ľudia. A ešte raz. Ak máte čas, tak príďte ešte k nám, určite si to oplatí. Áno, otázka? No, zakryť. Momentálne potom, hej, sa predstaví dopredu a podáš mi to, tak chcem to podpíšať. Máte niekto na nejakú otázku na nejakého z našeho združenia? Áno? Nevieme. My sme vchádzali do Európy, ale taky, že môže s nami, že nemáte dneska byť, takže fajn. Vieš čo, kamo, jasne. A ešte je niekto, kto sa chce spýtať? Ja sa vás zostavím, prepáčte. Pohode, ja to dám aj sám. Priatelia, každý, kto bude tento rok navštevovať našu školu ITV a konkrétne program YouTuberstvo, tak bude mať jedného skvelého človeka ako Granta, ako pána Romana Valentka, ktorého prácu môžete poznať z rôznych videí a reklám. Vítajte ešte raz pri nás. Ja si vedem... Expo, daj mikrofón, prosím. Haló, haló. Takže toto je pán režisér Roman Valentko, ktorý vás bude aj učiť a možno pre vás prichystá niekoľko zaujímavých workshopov. Skúste sa nám tak pochváliť, čo bola vaša najlepšia práca zatiaľ. Ja vás chcem všetkých pozdraviť, chcem vás všetkých pozdraviť, nechcem sa ja nejak chváliť svojimi prácami, lebo
vy ste tí najdôležitejší, ktorí sú tu. Každý youtuber je svojím spôsobom výnimočný a originálny. A v podstate ja budem tu len na to, pokiaľ by niekto chcel troška viac filmovejším spôsobom rozprávať svoje príbehy a svoje zážitky a potom ich vešať na YouTube. Tak ja to budem o tom, aby som vám nejakým spôsobom pomohol v rámci nejakých workshopov a konzultácií pre všetko. A budú aj písomky? Písomky nebudú, nemusíte sa ničoho báť. Priatelia, veľký potles pre pána Romana, ktorého bežne vidíte v televízii, teda jeho prácu bežne vidíte v televízii. Ja vám ďakujem ešte raz. Vidíme sa v školskom roku. Ďakujem pekne. Veľký potles. Ahojte, teším sa na vás. Za mňa. Explode!